Tak bando, zdravím vás při startu dalšího dílu Backstage, ať už na YouTube, nebo na rádiu Čas Rock, nebo na televizi Rebel. Jsme v Praze, jsme v klubu Futurum a dneska v podstatě tady mám, řekněme, svého slovenského kamaráda Majo Petranina. Ahoj, zdravím. Ahoj, čau tě všetci, zdravím všetkých pozeračů na YouTube a všetkých ostatních kanáloch. Přesně tak. My tady dneska jsme, jeden ten důvod, k tomu se dostaneme, ale víceméně mě zajímalo tvoje povídání nebo povídání s tebou na téma tvých aktivit. Já začnu něčím, co už jsme backstage proflákli někde na jaře, a to je Symfonity. Symfonity mají za sebou, pokud si dobře pamatuju, mezinárodní turné. To jelo někdy v dubnu, říkám. Přesně tak. Máme za sebou evropské turné. Tak. Trošku zaspomínat, bylo to skvělá akcia. Vlastně bylo to pokračování minulého turné, které jsme mali spolu s Rhapsody před nějakými pred covidovým obdobím a tam sa to vlastne zaseklo a prakticky toto bolo také voľné pokračovanie celé tieto aktivity a celé tieto akcie. S tým, že samozrejme niektoré kapely sa obmenili, ale zároveň my sme ostali ako jedni z tých uchádzačov, ktorí boli aj na minulom turné. No. Takže turné vlastne čítalo asi nejakých 6 štátov. Taliansko, Nemecko, Rakúsko, Čechy, Slovensko tam nebolo, tuším. Tentokrát Poľsko tam bolo ešte. A možno som ešte niečo vynechal, ale to nie je podstatné. Každopádne bolo to vlastne evropské turné. S tým, že my sme sa napojili až trošku neskôr do toho turné. Nestihli sme Francúzsko, ale to nevadí, takže možno, že na budúce. Každopádne, budem pokračovať ešte k tomu. Z tohoto turné, čo bolo na tom skvelé, sa vlastne vo finále robilo veľká nahrávačka, takže z tohoto turné vzniklo vlastne nové CDčko naše živé, ako prvé živé CDčko, ktoré máme a ktoré vyjde budúci rok. Takže v 2024 by malo byť CDčko živé, Symfonity Over the Europe na svete. Hezky, já jsem právě chtěl navázat novým materiálem, protože jak je staré dílko zvané Marco Polo? Marco Polo, tuším, že 2021, ale předtím už byly aj nějaké single, které byly předtím vydané vonku, které už byly v rotácii na YouTube v obehu a postupně vlastně celé dílo dostalo v finálnu fazonu 2021. Jasně. Takže nový materiál, v podstatě je to liveko, říkejme tomu tak. Liveko a plus nový materiál na nový zbrus, nový album se už začal písať. Takže momentálne mám len také strohé informácie z našho velenia a vedenia, že teda čo nás chystá, čo nás čaká a neminie vlastne tento živáčik a v zápätí na tom už aj tvorba nového materiálu. Pořád to funguje vzhľadom k tomu, že ste medzinárodne sestava tak, že si to posíláte online. Presne tak. Áno, je to tak. Ešte doplním vlastne, že tá zostava, ktorá išla to evropské turné, bola úplne iná zostava, ako nahrala album. Tudíž nenastúpil bubeník Peťa Cigánek kvôli iným aktivitám, vopred sa ospravedlnil a bohužiaľ kvôli situácii, ktorá ešte bola vtedy na Ukrajine, nastúpil Kostia, spevák. Takže sme mali záskok skvelého Davida z Švédska a mali sme Mišu z Británie na bicích, takže celkom by som povedal, že parádny záskok s parádnymi výkonmi, takže veľmi sme boli radi a verím tomu, že už ďalšie akcie budú v pôvodnej zostave, ktorá natočila posledný album. Takže vracíte sa k tej pôvodní, když to všetko tá situácia dovolí, jo? Kostia už je v Anglicku niekoľko mesiacov, dá sa povedať, že od začiatku roka. Takže viac menej je spôsobili cestovať po Európe bez nejakých obmedzení, z toho máme obrovskú radosť a tešíme sa, že teda pokiaľ budú nejaké akcie, tak už využijeme jeho služby. A turné sa také bude nejaké plánovať pravdepodobne? Určite áno. Zatiaľ boli nejaké kontakty na jar, únor, březen, budúci rok, ale to ešte asi nevyzerá úplne reálne, takže skôr asi podzim. Poďme k tomu, co se dneska bude dít tady. No dneska máme rozhovor, takže ak je to, čo má sa diať, tak potom je to ono. Niakara to je v podstate projekt, ktorý vznikl ne až tak dávno. Jak došlo k tomu, že ťa Zdeněk oslovil, co ťa oslovilo na tom a tak dále? Jak si z tomu dostal? Protože si členem téhle kapely. Vieš čo, to bolo strašne, tá história akože siaha do dob dávno minulých, pretože ja ako obrovský fanúšik kapely Arakaň pôvodne, odkiaľ Zdeněk vlastne bol odidený, alebo odkiaľ zišiel,
tak navštívil som ich koncerty masovo a tak ďalej. A potom sme mali taký pekný úzus, po každom koncerte sme sa stretli a potom sme mali takú peknú propovídku, že proč si my niekdy spolu nevypijem. A to sme už boli ako väčšinou tak ako v dobrom rozmare, takže to už len potom pokračovalo do takého temna a šera, do rozpadu. A vlastne táto naša verbálna alebo takáto spolupráca sa preniesla do takej sféry, že chalani dokonca jeden čas aj uvažovali, trošku sa vrátim ešte obkľukov do jednej akcii, svojho času robil v klubu Kain, neviem, či to môžem povedať, asi môžem to povedať. Môžeš. Taký memoriál, každý rok sa robil Twisted Sister. Veľmi krásna pripomienka a robil to Ondra Martínek, súčasný zvukár od Arakainu. No a ja som tam bol pravidelne zvaný ako host, kde sme spievali akože songy od Twisted Sister. Bola to celovečerná akcia a zhodou okolosti si tam občas prišiel aj zahrať pán Urban, Jirka ako šéf. A ten sa strašne tešil, že Ježiš Mária, raz si spolu niekedy aj zahráme. Akože. No a vlastne došlo k tomu, že na nejakom turné mal Honzik nejaké zdravotné problémy, tak som bol skontaktovaný, že či by som bol schopný nastúpiť, čo bolo akože úplne šialené, pretože oni to potrebovali hneď na ďalší deň a v zapätí potom si to aj oni premysleli a ja som si to premyslel, že to asi by nebolo na dobrotu veci, takže sme to nechali takto plávať. No a vlastne potom sa stalo to, čo sa stalo a prakticky s Peťom od Dirty Game, gitaristom a vlastne súčasným gitaristom z Niakary, sme tak zo srandy robili si nejaké kaveriky, tak sme natočili cover... Stromy života, říkám to. Nie. My sme natočili anglickú verziu Černý kone. Černý kone, áno. No, áno. To sme natočili áno, a všetkým sa to strašne páčilo. No, říkal Zdeněk, že to bol jeden z dôvodov, ktorý ho tak ako začal zpátky vracať na ty pódia, pretože po odchodu z Arakainu říkal, kašlu na to. Áno, presne tak to bolo. Hej. Takže vlastne my sme z takého polžartu, polstrandy, polvážna, sme natočili túto skladbu. A celkom dobre to zarezonovalo, aj dokonca medzi členmi Arakainu, aj dokonca bývalými. Takže, ale nič sme tým ďalej nerobili, neriešili sme to, nechali sme to proste takto len voľne vyhniť. A vlastne potom Zdeněk, keď bol odejít, tak zrazu v ňom to nejak znovu splálo, pretože práve Peťa Voháňka ho ťahal do Dirty Game ako na basu. Ale on to tak nejako necítil a vlastne vzniklo opačné garde, že vlastne Zdeněk pretiahol Peťu k sebe do kapely, ktorá sa vtedy ešte len rodila. Spolu aj s Marťasom z Dirty Game, s Bubeníkom, ale tam to nedopadlo. Marťas sa rozhodol ináč, takže sme zobrali Páju a vlastne posledný kúsok do mozaiky bol spevák. Takže mal samozrejme nejakých riešení, ale asi tá verzia Černé kone bola pre neho možno takým spúšťačom, takým faktorom, že teda oslovil mňa, či by som to skúsil. A slovo dalo slovo, vyskúšali sme to a ono to fungovalo, čuduj sa svete. Je pochopiteľné, že ja ako Slovák, tá čeština trošku akože cíti tú slovenčinu, ale Zdeněk ma dosť cepoval, poviem pravdu, že hodne ma cepoval v štúdiu aj v skúšobni, takže sme na tom zamakali a dúfam, že to nebude až také bolestivé. Takže taká bola moja cesta. Makám na češtine, samozrejme, ešte v rámci takej tej konverzácie s obecenstvom používam stále slovenčinu, ale možno sa časom prehupneme aj do češtiny, aby to bolo príjemnejšie pre niektorých, takže... Nejaká to je Zdeňkov autorský projekt, tak presne to aspoň tak, prezentuje. Tak, ale nicméně, děláte už na vlastných písničkách, jak to funguje v tomhle případě? Protože samozřejmě jednak ten repertoár je vzpomínka na jeho působení v Arakainu, to je jasné, ale vlastní soubě... Vlastně kvůli tomu to bylo aj založené, jako taký Legend Art sa toho volá. To znamená, že kapela, ktorá už netvorí, ale už iba hrá to, čo už bolo napísané, ale tak nejak vznútra, akože taký nejaký ľahký tlak vznikol, že teda bolo by vhodné možno aj niečo nové robiť autorské. A prakticky už sa rodia nejaké prvé střípky nových skladieb, ale všetko je to prakticky v tom duchu, ktorý bol nastínený alebo už bol ukázaný v prvých a posledných krokoch Arakainu. A vlastne rukopis Zdeňkov to nesie, plus samozrejme rukopis aj respektíve vklad nových členov, ktorí... No, dávam tom... vám prostor, nebo proste ne? Ale áno, ale som to myslel, už aj teraz vlastne pri tých starých skladbách, ktoré hrávame, majú vlastne naši gitaristi veľký priestor, pretože Peťa je strašne moderný gitarista, takže on tam
cíti také nějaké nové prvky, které by tam mohl vložit, nějaké sample a tak dále. Takže už vlastně při těchto novorodiacích se skladbách už vlastně Peťo dostává priestor na to, aby mohl do toho něco implementovat. Tak, takže takovýmhle způsobem. No a řekněme, deska by měla být, nebo je to v plánu? Víš, co uvidíme, zatím je to uvaha singlů, tak. Možná takých těch moderných singlů, EPčko a tak dále. A pokud se nazbírá dost materiálu, který by mal zmysel vydat jako dosku celou, tak proč ne? Já se nebráním. Ty jsi celkem aktivní člověk, co se týká muziky. No som po každé stránce, aj profesionálně, aj jako taky kvázi jako zábavné, hej. Nečekaný, možná pro někoho nečekaný, jako tvůj výstup na pódiu bylo v souvislosti s kapelou Euphorie. Samozřejmě důvody, proč tomu došlo, ty jsou víceméně asi známé, někdo víc, někdo méně. Objevil se s kapelou Euphorie. Jak tohle vzniklo? Jak to eventuálně bude pokračovat? Strašně zajímavé spojení tady tohle. Víš čo, je to zajímavé spojení a prakticky my se z Euphorie poznáme roky, rokůce, takisto. Hej. Jakože my jsme se stretávali na podiách a tak dále, na akciách společných. A s tebe jejich manažer, už možno, že pred dvoma rokmi, keď vlastne upadla taká tá najhoršia vlna, mali nejaké akcie a nejaké akcie odpískali skrátka. Ja som tak s tebou len medzi štyrma očami akože nadhodil, že počúvaj, keď budeš potrebovať niekedy záskok, alebo vám vypadne spevák, kľudne dá mi vedieť. No a slovo dalo slovo prakticky úplne akože spontánne. Stalo sa to, čo sa stalo. Ľubko vlastne bol z kapel odejít. A mali ešte dohodnuté nejaké akcie, ktoré boli potvrdené a nechceli odpískať. Tým pádom došlo na tie moje slova, ktoré som povedal svojho času a Steve mi volal, že či by som mal chuť a záujem to odspievať a či mi to vlastne vychádza časovo a či som voľný v kalendári. Takže prebehol som si všetky veci a áno, poslali mi playlist, ktorý prakticky nebol vôbec nejako náročný, mali sme nejaké dve skúšky a hral sa. Hralo sa, odohrali sme. Stačí ti to až takhle? Nebo je to jenom součást toho, že ta muzika tě musí zaujímať? Že proste... Nie, vieš čo, mne tie skúšky stačia na to, aby som sa trošku s kapelou akože zžil. S kamarádil, áno. My sme kamarádi. Jo, ja myslím, ale ako hudobne zžil, jasne, hej. Jasne. A potom už všetko prebieha priamo na pódium, takže všetko ostatné už vieme dopíliť a tak ďalej. No a... Stežme do toho bulvár, co dál? Dál, no tak jakože zahrali jsme si... Zajímá to všechny. Zahrali jsme si tři krásné akcie. Já jsem velmi spokojný za ty a jsem velmi šťastný za ty akcie. Chalani zkoušají teraz nového zpěváka. Ano. A začal to vyzerá tak, že s nimi odohral dvě akcie, ale dvere jsou otvorené. Je to momentálně v takom štádiu, že testují, zkoušají. Dali mi samozřejmě lano s tím, že by byli strašně rádi, aby som byl ich stálý zpěvák. Lenže... Niektoré veci proste neukočíruješ a sú niektoré priority, ktoré musíš brať v potaz. To znamená, že momentálna priorita je Niakara. A tým pádom sa niektoré naše akcie začínali trošku už akože krížiť a tým pádom už to nebolo možné. Nebolo to možné a samotná Euphorie kapela sú v štádiu hľadania. Aj ten človek, ktorý tam je momentálne akože na skúšku, je na skúšku iba. Aj. Takže uvidí sa, ako to s ním dopadne, ako si sadnú ľudské, ako si sadnú hudobne a ako sa to celé vykryštalizuje. Takže ja momentálne poviem za seba, že spolupráca nie je uzavretá, je otvorená naďalej. Ja sa vôbec nebránim, vedia to aj decka z Euphorie, vie to aj manažer a pokiaľ sa nebudú akcie krížiť, tak veľmi rád im pomôžem aj s tvorbou, aj s vystúpeniami, aj vlastne s čímkoľvek budú potrebovať. Ako myslím, že po hudobnej aj ľudskej stránke sme si sadli výborne. Skutočne ten európsky heavy power speed metal je mi srdcu blízky. Čím nechcem povedať, že tvorba Niakary nie, práve naopak, tým, že som vlastne od detstva vyrastal na československej scéne, tak logicky, hej. Ale vravím, spoluprácu sme neuzavreli a dvere sú otvorené a uvidí sa. Uvidí sa, čo čas prinesie. Takže momentálne to takto. To ale nebudú všetky tvoje aktivity. Přidhoď takhle rebelům, co ešte ty děláš. Jsi docela dobře rozkecal, tak co máš ještě za aktivit? No tak priatelia, samozřejmě jakože gro všetkého je moja domová kapela, to je Castaway, s kterou vlastně budoucí rok oslavíme 20 rokov už. No a vzhledem k tomuto krásnému okrúhlému výročiu chystáme už aj nějaké nové věci. Prakticky rozpísaný je nový album. Ano.
ktorý hádam, dúfam a pevne verím, že budúci rok uzrie svetlo sveta. Tento mesiac hráme spolu s Valtari v Bratislave, kde by sme mali už prezentovať asi už prvú novú skladbu z chystaného albumu alebo z EPčka. Uvidíme, že aký to bude mať celú náväznosť. Takže Castaway je stále aktívna, stále funkčná a stále chystajúca nové veci. No a okrem toho... No, okrem toho musím prezradiť jednu vec, ktorá zatiaľ nie je oficiálne známa. Dokončujem svoj solový album, ktorý ale nevidí pod mojím menom. Postupne sa všetko dozviete, budú odkryté karty, názov a tak ďalej. Spolupracujem vlastne s producentom, ktorý spolupracoval s nami na albume Castaway. Áno. A momentálne sme v štádiu dokončovania prvých singlov. Takže ak všetko dobre dopadne, budúci mesiac by už mal vonku výsť prvý single aj s klipom, aj so všetkým. Jak to potom rozdělíš, co je tvoje solové album, co je Castaway, co by si třeba složil pro Niakaru, podle toho, co ti vyleze ten nápad, když eventuálně skládáš? Jak to máš, že prostě sedneš si a teď něco začneš hrát myšlenku a ti řekneš, tak a to je pro... Zdenka. Tak, presne, tak, a to je pro mňa. A toto je pre mňa. Takhle? Takhle ano, nejak to funguje? Ano, mám to rozšuflikované, normálne šuflík Niakara, šuflík Symfonity, šuflík Castaway, šuflík moja solovka. To je hezké. A podľa toho to sortujem. No. A jak to máš? A vracíš se třeba k tomu, uděláš to, strčíš to do toho šuflíku a necháš to tak a vrátíš se k tomu za nějakou delší dobu? Tak, jo, takhle to funguje? A nebo prostě už uděláš, řekneš, nesám. Vieš čo, nie, práve, že mám to šuflíčku, potom postupně si ty nápady prechádzam, preberám, spracovávam ich, skúsim na nich nejako nadviazať nejakými novými vecami. A oni sa postupne akože napaľujú na seba, tým vzniká úplne nový rozmer toho songu. Takže a tým pádom viac menej sa aj jeho zameranie presúva. Na začiatku to mohlo byť, že to bude čistá solovka. Ale s týmto nápadom a s týmto nápadom už to nie je úplne také jasné a isté. Tým pádom sa to dostáva do iného šuflíka, presúvam to medzi šuflíkmi a tak ďalej. No. Jo, takže no, je to háfo. Samozrejme plus hosťovačky pre iné kapely. Momentálne dokončujem vokály pre jednu slovenskú legendu Lunatic Gods, kde vlastne funguje aj Martus z Cradle of Filth a Titanicu. Takže tam sa dokončujú slovenské vokály a slovenské spevy podkladové, ktoré by mali byť dokončené tento mesiac, pevne verím, a aj Svetlo sveta už uzrie aj celý album Lunatic Gods. Tak dúfam, že aj s mojím pričinením. Myslím, že toho máš celkem dosť. Určite som niečo vynechal. To nevadí vôbec. Co si vlastne poslechíš, nebo co je tvoje oblíbená muzika? Protože jak to tak vykládaš, tak to jde opravdu tak napříč. Ale když by si třeba ty pustil svoji oblíbenou muziku, co víš, to je? Nemáš nic takového? Všetko od kvalitného hard rocku, no. cez heavy metal, power metal, až po kvalitne urobený black death metal. Akože, ale kľudne nebraním sa aj dobrej popovému hudbe, ale gro je hard rock a metal, takže takto ti poviem. A vôbec nedávam akože nejaké žánrové bariéry, že toto áno, toto nie. Takže takto. No. Ale celkem si sa rozkecal, tak si myslím, tak že to sorry, uděláme. No. Ne, že to uděláme tak, protože začíná pomalinku zvuková zkouška. Tak děkuji moc krát za pozvání. Já děkuji za pozvání. A přeju hodně štěstí ve tvých aktivitách. Tak bando, tohle je Majo Petranin. Díky moc. Čaute. Děkuji moc krát.